Oddelenie služieb občanom v Devínskej Novej Vsi neposkytuje miestnym obyvateľom len základné sociálne poradenstvo, ale snaží sa im pomáhať aj v nečakaných životných situáciách. Nápomocní môžu byť všetci spoluobčania. Miestny úrad organizuje najmä vo vianočnom období pomoc pre sociálne slabšie rodiny. Keďže Devínsko-Novovešťania ukazujú každý rok svoje veľké srdcia, rozhodlo sa oddelenie služieb občanom pomáhať zbierkou trvanlivých potravín a drogérie spoluobčanom v núdzi po celý rok. Prvotná idea potravinovej zbierky vznikla v mesiaci december, kedy sme mali projekty Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok, Lízy Ježiškovi, ktorý bol zameraný na naše detičky zo sociálne slabších rodín. A vtedy vlastne sme si uvedomili, jednak na jednej strane, keď sme stretávali tých obdarovaných, tú neskutočnú vďaku a pokoru a tie také slzy nielen v očiach, ale aj na tvári. Bol to fakt, že silný zážitok, ale na druhej strane tu boli tí darcovia, ktorí vlastne nám dodávali neskutočne veľa energie. A to bol taký ten prvotný impuls, že sme si povedali, prečo vlastne len v decembri, prečo len v tom vianočnom období, kedy ľudia vlastne, áno, majú hojnosť a aj títo, ktorí sú vlastne zo sociálne slabších rodín, vtedy sa im pomáha najviac, tak sme sa povedali, že vlastne poďme pomáhať počas celého roka. Zbierka potravín a drogérie bude prebiehať každý posledný pondelok v mesiaci. Prispieť môže do zbierky každý, kto má chuť pomáhať, komu nie je ľahostajný iný život a iný osud. Veľmi by sme teda privítali, ak by nám obyvatelia vedeli priniesť nejaké možno múky, olej, strukoviny, možno trvanlivé mlieka. Máme niekoľko rodín, ktoré majú bezlaktozovú dietu, takže možno aj tieto potraviny. A potom sú to také bežné, ako sú pracie prášky, nejaké čistiace potreby a v neposlednom rade nejaká kozmetika, ktorá môže byť vlastne aj decka. Pracovníci z miestneho úradu prerozdelia nezištné dary rodinám a jednotlivcom v hmotnej núdzi, s ktorými sociálny referát momentálne pracuje. Tí obdarovaní, je to taká zmes rôznorodá, to znamená, že chceme pomôcť jednotlivcom seniorom, a rovnako chceme pomôcť rodinkám, ktoré sú poznačené teraz nejakou chorobou, a rodinám, ktoré sa možno starajú o svojich blízkych práve preto, že nemá sa o nich kto postarať. A je to veľmi rôznorodé. Najbližšie termíny, kedy bude možné spoluobčanom v núdzi pomôcť trvanlivými potravinami a drogériou, sú 28. marca, 25. apríla, 30. mája či 27. júna.